Dobrý večer, milí diváci. Vítajte pri filmovom okienku a poďme sa opäť spolu pozrieť na nasledujúce dva týždne, čo nás čaká v kinách. 3, 2, 1, začíname. Žlté šialenstvo sa opäť vracia do kín. A bude to opäť banána. Čo je dneska? Máme kuviky na ľadovni a do rána počujem iba. Čo mám robiť? Mimoni 2 je komédia plná akcie, bláznivých nápadov, nákazlivého humoru a dôležitých lekcií o skutočnom priateľstve. V pokračovaní sa konečne dozvieme, ako sa Mimoni a super zloduch Gru nerozlučne spojili. Hoci je to ťažko uveriteľné, Gru našiel s Mimoňmi rýchlo spoločnú reč a s ich pomocou postaví svoj prvý zloduchov brloch, skonštruuje svoju prvú zbraň a naplánuje prvú tajnú misiu. Ste na rade, pán Gru, nech sa páči. Ó, dobre, skvelé! Idem na vec! Vážení zloduchovia, ja sa volám Gru! Mám pocit, že hovorím na hlas napriek tomu, že naša vzájomná vzdialenosť si takú hlasitosť nevyžaduje. Naozaj si myslíš, že taký drobec ako ty môže byť zloduch? Áno, verte mi, som veľmi zlodušský. A dajte si na mňa bacha! Vráť sa, keď spácháš zločin, ktorý na mňa zapôsobí. Ukradol kameň! Za ním! Ten zlodejíček uteká! Go, go, go! Cuidado, cuidado! Oto, odnies kameň zodiak do brlohu! Ja ich zabavím! Illumination uvedie. Mne nestrhne! Toto je môj najlepší deň v živote! Malý chlapec okradol najväčších zloduchov na svete! Úder vrátime! A bude so mňa super zloduch! Ale teraz potrebujem Otta! Kde je Otto? Si! Poňa posú paradidla, potá! Ty ma ťaháš za nos však, Otto! Kde je kameň Zodiak? Bella storia! Porcali tondruf, quando li pari pari mene! Iemako, pa' chiberga! La papi tuarel! Oh no! La partida! La bola! Passa, el amico! Dole, foto, stopa! Mahiu, la gueta! Papagato, parenti! E là, la punella! Oh la la, le pelo bellissimo! La chiuto! Topissimo, no? Takže ty si vymenil moju budúcnosť za tento šúter? Sí? Mimoní zloduch prichádza. Nechcela som vás vystrašiť, tak? Kde je Gru? Pamätáte si ešte slavného Elvisa? Ani z filmu Forrest Gump? Ne. Film nám vyrozpráva príbeh o vzťahu medzi Elvisom a jeho manažerom Parkerom. Pozrieme sa na ich spoločný vzostup ku slave, až po neslychaný úspech na pozadí rozvíjajúcej sa kultúry a straty nevinnosti v Amerike. Stredobodom tejto cesty je jedna z najvýznamnejších a najvplyvnejších osôb v Elvisovom živote. Priscilla Presley. Are you born with destiny? Or does it just come? Knocking at your door. He's a young singer from Memphis, Tennessee. Give him a warm hayride welcome. Mr. Elvis Presley. Get a haircut, buttercup. In that moment, I watched that skinny boy transform into a superhero. I wish to promote you, Mr. Presley. One through a party in a town in jail. Are you ready to fly? I'm ready. Ready to fly. Tomorrow, all of America will be talking about Elvis Presley. I can't move. I can't sing. Some people wanted to put me in jail.
the whale's moving. They might put me in jail for walking across the street, but you're a famous white boy. The way he sings is God-given, so there can't be nothing wrong with it. Martin Luther King has been shot to death in Memphis. That's all right for you. Tragedy, but it has nothing to do with us. It has everything to do with us. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. Reverend once told me, when things are too dangerous to say, sing. Sing! Come. Before the sun, and nobody's gonna remember me. I need to get back to who I really am. And who are you, Oz? I just gotta be making the most of this thing while I can. This could all be over in a flash. We are the same, you and I. We are two odd, lonely children reaching for eternity. The greatest show on earth. Humor lieči, ale nie vždy. Mišo má životný sen stať sa úspešným stand-up komikom. Zanecháva zamestnanie, aby si tento sen konečne splnil. Prekvapí ho však neteľ Julia, ktorá neohlásene pricestuje z USA. Spoločne sa tak vydávajú na stand-up turné po slovenských mestách, kde sa ich sny stretávajú s realitou. Mám svojich fanúšikov na Twitteri, v klube, na Facebooku ich má 20 000. Na Facebooku ich máš 19 902. To už sa chceš fakt všetkého zbaviť a hodiť to na mňa? Ty si asi nevšimla, že som celý svoj život sadil na stand-up, že som dal výpoveď v práci, pretože chcem robiť niečo naplno. Chlapec je odvážny, alebo blbý. Alebo oboje. Aspoň, že má svoj ksik na svojom tričku. Tam je pani, prichádza Mišo! Poďme! Drma! Chytaj! Hej, hej. I'm Julia. Uncle Mišo. You came for visit? Yeah. Yeah, what a surprise. Yeah. And I thought that maybe I could go on tour with you. What tour? A tour. No, no. Keď zvládla cestu z Ameriky sem, tak jedno po obede vo zvolenie snáď zvládne tiež, nie? Stop it. So where are we going? Zvolen Bystrica Košice. English? American? A čo, vy nezbierate po sebe veci v Amerike? Stand-up mi úplne uríti, lebo ti zapnel mozog. You have to leave your life. Filo is programmed with pictures. You're 40 and still chasing butterflies. My ľudia nie sme vôbec pripravení na stretnutie s realitou, ale ona dojde. Človek si raz za čas musí v živote poriadne upratať. No tak nezabudni plasty do žltého papiera, do modrého. Čo sa stane, keď si česká prezidentka vezme parochňu a v dokonalom preoblečení sa v noci po téme vytratí z hradu? No keby bola v Martine, tak počuje Plán jej vyjde dokonale. Zoznamuje sa so sochárom Petrom, kvôli ktorému sa do mesta vydáva každú noc. Peter nemá ani poňatia o tom, kto táto okúzľujúca žena, do ktorej sa zamiloval, v skutočnosti je. Situácia sa však vymkne kontrole a prezidentkine nočné výlety vyjdu najavo. Katarína sa musí veľmi snažiť, aby dokázala vyriešiť tento štátnický prešľap, ustať vo svojej funkcii a ešte si aj vybojovať právo na lásku. Dobrý večer, Kateřino. Pěkná, kdo to je? Nikdo. Rozbité věci se dají zase dohromady. Takže ne všechno, co je rozbité na kousky. Je ztracené. Výzvy, ty může zahojit jenom opravdová láska. A já jsem strašně šťastná, že jsem jednu takovou prožila. Láska je totiž jediná věc, která v životě nebolí.
Uvědomujete si, co to děláte? Já vás prosím, nekažte mi to ještě aspoň chvíli. Bojíš se? Já ne. A ty? Říkal jsem si, že když to neudělám, tak to budu do konce života litovat. Když něco poděláte, tak vám garantuju, že půjdete k soudu. Já už jsem tohle nepředpokládala, já jsem na to stará, na to všechno, co my tady prožíváme. A predstavíme si aj dva filmy, na ktoré sa môžeme v najbližšej dobe tešiť. Prvým z nich bude pokračovanie Kocúra v Čižmách. V pokračovaní sa náš milovaný a beťarský kocúr dozvie, že si už minul skoro všetky svoje mačacie životy. Bude si musieť odteraz na svojich dobrodružstvách dávať veľký pozor, aby nespravil nesprávny krok. A to nebude také ľahké, keďže problémy sa na neho len tak lepia. Gracias, legenda nikdy nezo... Zomrel si. Mám 9 životov. A koľkokrát si už doteraz zomrel? Kocúra v Čižmách netreba istiť. Sledujte. Sledujte. Mačka vždy dopadne na všetky 4. Sledujte. Máš posledný život. Mama Luna večne zháňa nejaké domáce mačky. Ja nie som domáca mačka. Ja som Kocúr v Čižmách. Teraz už nie. Miau. To je záchodík pre paničku Pikos. Tvoj záchodík je tam. Takže takto dnes zomrie moja dôstojnosť. Nevyzeráš ako Pikos. Ty nevyzeráš ako kocúr. Na rovinu, som psí terapeut. Poškrapkáš ma? Preber sa. Našli ma. Zlatovláska a krimi medvedia rodinka. Nech spustí. Odpuste, moja drahá. Hľadáme legendárneho kocúra v Čižmách. Neviete náhodou, kde je? Čo je kocúr v Čižmách? To som ja! Zvyčajne mám pri tom meč. Je to celý obrat. OK. Toho kocúra, mŕtvého či živého. To bude tak akurát. Lovci odmien. Cicalaka, musíš mi pomôcť. Vždy, keď sa s tebou dám dokopy, je problém. Cool, ďalšia členka týmu. Som kocúrov psi terapeut. Definitívne nie. Konečne. Potrebuješ terapii. Tak toto sa musím naučiť. Hajú sa ti pred očami životy. Pros kocúra v Čižmách o milosť. Espresso. Neverím ti. Ver mi. No tak ver mu, vidíš ten pohľad? Toto ťa zobralo? Ešte aj labky. Robím to dobré. Stačí, lebo dostaneš prúh. Neuveríte. Nový Avatar dostane pokračovanie. Ani jedno, ani dve. Ale tri. Tentokrát sa pozrieme do podvodných kutov na planete Pandora a možno poletíme aj na ďalšiu planetu, na ktorej spoznávame ďalších mimozemšťanov a ich kultúry. Thank you.
Žiaľ, milí diváci, z dnešnej relácie to asi všetko. Prajem dobrú noc a dúfam, že sa vidíme o 2 týždne a hlavne bez kuvíkov.